Čaute, dneska vás čaká špeciálny diel. A to taký, že ideme chytať zubače na jednu z najväčších vôd na Slovensku. Nechcel som ju uviesť, ale myslím, že to budú všetci poznať, kde budeme. Dlho som tam na zubačoch nebol, vôbec neviem aký je aktuálny stav. A idem tam spolu s Milanom Ďatelinkom. Ja si to ináč v kuse pletiem, že Ivan Ďatelinka, alebo Ima Ďatelinka bol hokejista. Takže ak by som potom, ak by som ho volal, že Ivan, tak sa nesmejte, hej. Ale v kuse si to pletiem, v kuse, musím sa naučiť, že Milan. OK, ideme na ne, ideme ešte nahodiť čln na auto a potom ho počkám u mňa doma a pôjdeme na ne, tešíme sa. Môžeme ísť, ja už som natáčal taký úvod. Aha. Takže už to doplním, že už cestujeme aj s Ivanom. Ináč je ťa vidno, aj keď to vypadá, že ťa vidno nie. Milanom. Či Milanom, ja si to kuse pletiem. Ináč ja som povedal, lebo Ivan Ďatelinka je hokejista, vieš? Áno, v Banskej, nie? Ale není tu nejaká rodina ani nič, ale viem o ňom. To som nepovedal na spol, fakt. A ešte som povedal na začiatku, že si ťa budem pliesť, lebo kuse, aj doma, kuse Ivan, a však to je Milan. No. Tak si spomínam vlastne, že tvoja žena čaká s niekým dieťa, tak nemôžeš ísť na noc, že? No so mnou, nie? Ja dúfam, no. Tu je ľudí dneska. Asi všetci budú vedieť, kde chytáme. Myslíš? Si zacvaknúť sondu. Takové echomod nemusíte mať. My ho dneska máme ako takú pomôcku. A nebudeme s ním hľadať vôbec zubače, ale ide nám o to, aby sme si našli pevné dno. Uvidíme, že kde budeme chytať nakoniec. Máme vytipované nejaké miesta. Sondu si takto zacvaknem. Tak. A ešte montujeme nejaké udice a pôjdeme na ne za chvíľu. Tak, že som sledoval Demexové videá, tak som mu napísal, že by som mal určite nejaký záujem. Pomaly každé jedno video, nie pomaly, ale určite som každé jedno video videl a som sa na ňu nakontaktoval, či niekedy spolu nevybehneme na zubače, no a netrvalo dlho, sa sme to realizovali a sme tu teraz. Takže držte palce a ideme do nich. Iná hra na 10 cm, už sa začne napadať, no. No a toto je naše miesto. Za chvíľu. No. Najdôležitejšie sa zakotviť, aby nás netočilo. Takže musíte mať dve kotvy. Na jedna. A jednu dáme ešte odtiaľ. vyskočila a som ruku odražil. Toto. Vidik. Na to chytíme dneska sumca. Aby sme vôbec chytili nejakého malého zubača. Úvod ako vinko. Musím si dať zarážku vyššie. Nech to mám na dne. Chcem, aby sa pohybovala tá rybka okolo dna. Na tom člne to nie je také jednoduché. Skúsime vodu, či nám sedí. Ponor, či nám sedí. Ešte není na dne. Tak môžem dať viacej. Nech ide len kúsoček nad dnom, to bude najlepšie. Tam tie zubače sú najčastejšie. Môžem vám ukázať, ako ideme chytať. Stoper na plavák. Na silón, klasický. Mám 10 gramový plavák. Máme tu také bojové podmienky na člne, začalo fúkať, takže dám tam olovko. Ešte obratlík nájdem. Dám asi tak 5-6 omotov. 5-6 omotov a 2 naspäť. Na tomto si musím dať záležať, lebo to viažem Ivanovi, či Milanovi, to pič. A povedal mi, že ak mu zubač ujde, vďaka mojej montáži, tak potom, že ma zbije. Dôležité, aby toto olovko ste zaistili, lebo ak ho nezaistíte, tak sa stane to, že tá belička, alebo to jedno, čo tam dáte, ostane na hladine, tak to vám to zbehne ku plaváku, ona bude na hladine, takže musíte ho zaistiť.
Dám ďalšie olovko. A teraz nasleduje nadväzec. To je 30-ka fluokarbon. Naviažem klasicky zase 5-6 omotov, 2 naspäť do očka. Milan bude na toto dneska ťahať sumca. Ako ťa volajú? Miňo alebo... Milan alebo Lolo. Tak to ja nepoviem. Lolo sa mi zle vyslovuje tiež. Takže budeš Milan alebo Ivan. Ivan sa mi lepšie vyslovuje ako Milan. Hej. Dám ti tu jednoháčik. Zase 5-6 omotov, 7-8, ako sa cítite. Dôležité, aby ten háčik bol pevný. Môže vám tu kľudne skočiť aj sumec. No a montáž máme hotovú, ešte toto dotiahnem. Aké si dal silon? Ja mám tuším 27 mám. 27. Á, to sa dá ešte. Ale chytala ma aj na 27. Hej, no nie, však akože tu nám môžeš použiť aj iné pecky. Zasekneš sumca, tak aspoň nás povodí pekne. No a dôležité je, čo teraz? Teraz je dôležité, či nám ten plavák pekne bude stáť. Stojí pekne. Takže máš to naviazané. Napichávam ju tak, že idem, ako som vám tu ukazoval v minulých videách, zo spodu do nosa. Ju to nejako ani neboli. Teda mňa by to možno bolelo, ale ju to nám neboli. Môžem skúsiť potom na tebe, hej? Či do nosa, či často boleť nebude. A dajme tomu, že to až tak neboli. A na háčik si dám kúsok takéhoto igelitu, alebo čo to je, neviem. Aby mi nepadala z toho háčika. Tak to môžem nahodiť do vody. Ako môžeš sekni, keď ich chceš, ale máš? Je tam. No, škoda pustil do mačky. Sa mi najskôr iba tak vierne pomedol, ja som nevedel, že to prúd alebo je na dne, alebo čo. Ťahal ho potom, hej? No, zabral ho. Škoda, nevadí. Musíš nechať tak ešte zo 20 sekúnd, nech si to otočí, ešte si to nestihol asi otočiť. Ale keď je veľký, tak podľa mňa si to otočí hneď. Ťuka, že? Sa mi zdá, že mi ťahalo, vieš, špičku. Myslíš, že by to takto ťahalo prúd? Neviem. Asi až tak nie. Podľa mňa tam máš niečo. Potom si ale dotiahni si zatiaľ, kým sa ti dá pomedzi. Máš? Nie. Neviem, či to je ešte ťahal, či to prúd ťahal iba ten silon. No zatiaľ je to bieda celkom. A neviem, ako to vidíš ty. Takisto. Pôjde, môžete. Áno. Dobre, my môžeme trhnúť, vybehnúť von a nájsť sa. Nemáš. Nezahynie. Hudba hrá, tým baterka ide, aj nič. Čo na to povieš? No, vážne veci to je. Nejde nič. Meníme miesta každú chvíľu a sme na tom, kde sme začínali. Hamba, bieda, hlad. No toto bude hamba video. No konečne sme sa dočkali. Po dlhom čakaní. Tam niečo je. A ešte si musím povoliť takto. Dotiahnem si pomaly. A zaseknem to. No konečne. Skúsim seknúť. No, je tam niečo. A to vypadá byť celkom na niečo. To bude niečo lepšie, počúvaj. Ak to bude zubáč, mohol by mať 50. Á, zubáč. Taká 50-ka, ale tenký je. Vieš mi ho dostať tuto? Viem. Ups.
som až moc povolil. Nemám 50. Nemusíš mi ho, ja si ho do ruky. No jasné. Aspoň čosi, no. Koľko môže mať? On dlhý je, on je chudý. Už je vidno, ako to mám natočené. Tak jeden zubáčik aspoň takýto. Púšťame zubáča. Čau. Chcel si odfotiť? Mám, ja som chcel iba tak poslať frajerky, už som že si chytil. Tak si oštímaj udicu, to je jedno. Budem mať šťastie, Adam. Dúfam, že nič chumostivé není vidno. Mal som ďalšieho, ale pustil, išiel cez cievku, som ho zasekol a nestihol som ho nechať aspoň takých 10 sekúnd, nech si otočí rýbku. Je tu kusaná? Tu má také, ale nie je nejako moc dokusaná, ale bol tam na 100%, tam bol. Som aj zasekol na chvíľu. Škoda. Jedný do vody budem spokojný. Západ slnka ukážkový. A ešte tie zubáče, keby boli. Keby ich bolo viacej. Ešte máme asi tak posledných 10 minút a ideme to baliť. Je mi ľúto, že si nezachytal. Myslel som, že to pôjde úplne inakšie. Že som ťa pozval na túto vodu, no čo už. Máš? Či? Nie, máš ho tam. Tak na budúce sa niekde vybehneme inde asi. OK, dneska cestujem za Milanom ja. Pôjdeme skúsiť nejaké miesto na váh alebo na kanál, on to tam pozná. Je to jeho obľúbené miesto na zubače. A hádam aj niečo asi natočíme, takže sleduj ďalej. Bol nám skúpiť nejaké palivo. Lebo som... Začal mi celý kydlo plávať aj s rybkami. Načiahol preň. Aha. Dobralo mi stojám do vody aj s palicami, ponáhadzované. Toto je váh. A na váhu sa nechytá tu na? A zobáči sa púšať na túto, na tento. Lepšie asi na tom pevnom, že? No. By som si to oťukal, možno aj na váhu. Tiež daj sa božiť mu túto, alebo túto, kde si, ja neviem, tiež, ale myslím, že to chce možno. Budeme skúsiť takú jednu súťaž, maličku. Milan bude chytať na váhu a ja budem chytať, teda opačne, Milan bude chytať na kanáli a ja budem chytať na váhu vedľa a uvidíme, kde to bude lepšie. Mne sa viacej pozdáva ten váh. Tak idem to skúsiť tam, som si vyťukal dno, je tam možno tak 2,5 metra vody. Tu máš o čo si pličie. Tuto bola šťuka hneď pri brehu. Tak ešte ja chytávam na tečko. Ja som nejako, akože kvázi, ja som nevedel nikdy nejako extra, však teraz chytám prvý rok zubače. A chalani ma vlastne tu na týchto miestach učili vlastne klasicky iba na tečko, na pevno. A je to vidno, je to vidno? Ohľovko máš vlastne na zemi a rybka ti asi pláva. Akurát s tým, že máš to na pevno, no musíš to sekať. Je to na pevno, no musíš sekať hneď, ok. Môžeš nechať povolovať. Ešte vymením im vodu. Napichnem mu zo spodu. Cez papulku, do nosa. Ani to tu nejako moc silno netečie, môžem si dať aj signálky. Oťukal som si dno. Sa mi páči, že to je pevné dno. Mohlo niečo skočiť. Takto to tu šupnem. Hádam niečo skočí. No, pustilo, škoda. Som natáčal Milana a do toho jazda. On som nemal povolené a už tam není nič, že? Či je tam niečo ešte? A je tam niečo. Ostrejša. Nie je zlý. Aha. Pustíme ho. Nemá to hlboko našťastie, ale musím
ho odpeanovať. Tak, ideme ho pustiť. Čau. Ešte napichnúť filetu. A dám ho asi len takto nejako. Takto. Oj, ešte ťa. No 1-0, ale to sa nepočíta, to bolo nič. Nie som zachytený? No. Pustíme na filetu, to bude asi lepšie na zubača. A hodím mu tak o čosi ďalej. Voda stojí, tak si to môžem dovoliť. Tam ešte podľa ten most na konci, čo chodíme tam. Ale tam je to také. Zobral ten červ. Toto červ. A ty ťahneš nebo tak? Nie, ja to seknem, lebo mi to asi... Máš? Asi nie. Ale išlo cez červky. Asi môžeš. To si vyťahnem. Ja si ho dám vyššie, kľudne si tam hoď, ak chceš. Skúšam meniť miesta, ale zatiaľ nikto nemal nič, iba ja jedného ostrejša som chytil. No cez deň to bola celkom bieda, čakal som od toho čosi viacej, ale nevadí, zotmie sa a uvidíme, či to pôjde. Počkáme všetci do 12. a ak niečo skočí, tak vám to natočím zase. A ešte tam niečo je. To bude zubač, lebo tá belica je zdochnutá. Nečíhávať bude. Však neviem, asi tam už není, potiahlo a pustil. A je tam, isto tam je. Je tam. Ja ho seknem po chvíli. Takéhoto slnca som vytiahol, ešte zasvietím. Takto, namočím frajerky ešte. Ešte som nikdy nechytil slnca, tak som šťastný za takéhoto maličkého. Jau! Ma pichol hačikom. No. Takýto maličký sumec, aha. Ale neskutočne komárov tu je. Má štípu. OK, idem ho pustiť. Ďakujem ti, kámo, ďakujem. Počkám. Taký kontakt tam bol. Niečo tam je, vidíte? Poťahuje niečo. Na konto si? No, také ťukanie. A už nič. Chalani už odišli. Ten Jano, čo tu bol s nami, tak chytí on také malého sumca ako ja. A počkám ešte asi do jednej, keď už som takú diaľku sem šiel. Počkám do jednej, či sa náhodou niečo nebude diať. Možno skočí aj nejaký väčší sumec ešte. No, vybojoval som takéhoto jedného zubačika. Neviem, či má 50, asi nie. Ale idem ho pustiť nazad. Možno má aj 50. Ale idem ho pustiť nazad. Ako to máš? Nemáš to hlboko? Nie, pekne to má chytené, mu to vypnem a idem ho pustiť nazad. Takže takýto zubáčik. No ešte ma dopicha. Dnes idem vyskúšať na chvíľu na šťuku. Sice nie úmyselne, chcel som ísť na zubáče, ako vždy. Ale také bomby som si nachytal, že na to asi zubača nechytím, no. Akože na šťuku ideálky. Ale teplo je dneska 35 stupňov, nikto tu není, nedá sa ani existovať. Na čo som sa to ja zase dal? Tu sa nedá chytať. Aha. To je jasná vec potom.
Dnes som sa nevedel rozhodnúť, či ísť na toto miesto, alebo niekde dole nižšie. Za 2,5 hodiny pustia vodu a som tu dochytal. Ale to je zase dostatok času, si myslím. A idem to skúsiť tu. No, sa z tohoto musím vymotať, ale posunul som sa o jedno miesto vyššie, lebo tu sa dneska viacej voda točí. Mám nachytané dneska luxusné veľké belice. Luxusné belice na veľkého zubača. Podľa mňa sú lepšie ako červenice. Hlavne výhoda týchto belíc je tá, že oni sa tlačia do stĺpca. Čiže keď ju hodíte na ťažko, tak ona v kuse ťahá do hora, kdežto ostatné rybky vám viacej majú tendenciu sa dať na dno. Tendencia. To sú výrazy odborné. No. Nechám mu chvíľu vo vode. A musím mu tam našiť. Tak, pekne. Tam sa aj voda točí. Ideálne. Ja som šmatľavý. Keď mi niečo skočí, tak budem musieť nechať, kým si ju otočí, tak zo 20 sekúnd. Lebo to sú také fakt veľké belice, že sa bojím, že by som to ináč nezasekol. V momente, hneď po náhode a je to tam. Nestiel som ani položiť udicu, už mi to ťahalo. Tak nechám 20 sekúnd a seknem. Aha, ak si ide. To je neskutočné. Hneď po náhode. Ale ide si pekne, ja si myslím, že toto by mohla byť kľudne aj šťuka. A je to tam. No a dámy a páni, ak sa nemýlim, ak mi to nepustí, tak toto bude niečo väčšie. Toto bude niečo pekné. To cítim úplne inú váhu ako bežne, keď ťahám tie zubače. Toto by mohla byť šťuka. Fú, mi tam nezašlo nejako. Nie, poď sem. To by mohla byť šťuka, ale som sa zachytil do zadku. Buď veľký zubač, alebo celkom pekná šťuka. No, ak som videl, tak to je veľký zubač. No, to je zubač. A pekný, ty vole. Zase taká 60-ka. Možno tento, no toto je môj najväčší. Zatiaľ, čo som tu nachytil na kanáli tento rok. Jo! Hneď po náhode na veľkú belicu. Vidíte, čím väčšia rybka, tým lepšie. Tým väčší zubač, väčšinou. A nebojte sa dávať aj kľudne tie 15, 16, 17 cm rybky, kľudne. Čo s ním? Idem ho pustiť, len sa s ním chcem odfotiť. Nechám ho takto na chvíľu odpočinúť. Ja sa zatiaľ nachystám, foťák a všetky veci a dá mi neujde. Jau som sa pichol. Nevadí. Úspešný začiatok. Ukážem vám, že kde som to nahodil, odkiaľ mi skočil. Tak. To je ono. A kúsok bližšie ešte ku sebe si to potiahnem. Cítim, že tam je pevné dno. Takto som napínal silon a hneď mi skočil vtedy. To, čo som natáčal toho zubača, tak vôbec to tu nemám. Napísané iba, že poškodený snímok. Zase musím nové karty kupovať. Už toľko peňazí do toho išlo, táto technika okolo natáčania, to mám vyše 2000 € mám v tom.
A plus ešte tie karty stále kupujem nové. Zase na počítači mi čítačka karty nejde. Minule som zabudol spomenúť k tomu, že sme boli hrať v tom námestove, že vystupujeme pod menom Drožďo a Demex. Fungujeme ako keby skupina, skladáme tanečnú hudbu, však môžete si pozrieť naše skladby na YouTube. Ináč stále mám taký nosový hlas, taký zapchatý nos mám, takú si musím dávať kvapky. Je 5 hodín, za hodinu pustia vodu, takže to nebude chytateľné. Tak mám ešte hodinu na to, aby niečo skočilo. Zatiaľ to vypadá celkom beznádejne, možno som mal šťastie na začiatku, keď som toho jednoho chytil. Ale odtedy nič. Si musíte vážiť, aj keď chytíte jedného takéhoto zubača, však bol pekný, 62 mal. Potom som ešte zmeral, mal 62. On sa to má natočené na foťaku. Sa mi to vymazalo z tej karty. A je to tu. Zapli vodu na plné pecky. Už to začína stúpať, za chvíľu to bude tiec silno, takže sa to nebude dať chytať. Na budúce potom zase sa niekde vidíme. Škoda, že dneska iba jedného zubača som vytiahol, čakal som o toho čosi viacej. Ale čo už. Zase niekedy... Ups, je zachytené. No. Zase niekedy sa vidíme. Je pol 7 večer a mám tak asi hodinu a pol do zotmenia. Vyskúšam to na tomto mieste. Aj keď ja tu skôr chytávam cez deň. Večer už mi to až tak moc nejde. Málo kedy teda, tak uvidíme dneska, či niečo chytím. Možno aj nejaká šťuka by mohla skočiť. Bolo to dlho silno zakalené. Teraz už je to ako tak. A vždy keď sa to odkalí, tak tie šťuky idú. Aspoň väčšinou to tak býva. No. Skočilo mi niečo. A je to tam. Myslel som, že pustila, je tam. To nie je možné. Som tu asi 5 minút. Vždy na začiatku chytím a potom nič. Čo tam je? A nebude to nič veľké. Pustilo. A je tam. Pustilo. Tak pustilo nakoniec. Vidíte, aká je doškobaná? No, pekne uchmatol. Čo to bolo? Čo to bolo? Čo to bolo? Má to zuby. Má to zuby. Má to zuby. Tu na vidno zuby, neviem, či to vidíte. Toto sa mi ešte nestalo, že by bola takáto doonďana. Tak, niekde potiahnem bližšie k sebe. A sú tu zuby. Vidno, že sú tu zuby. Aj tu na. Podľa mňa to bola maličká šťuka. Si myslím. Neviem, čo si myslíte vy. Napíšte mi to do komentu. Zvedavý. A to bola iba taká hodinovka. Takže som vybehol aspoň na chvíľu vonku. Vôbec mi nevadí, že som nechytil, nemusím vždy chytiť. Aspoň jeden záber som mal, že spokojnosť a na budúce zase sa vidíme. Mám ju. Mám ju. Idem na to. Mám ju. Kamoši moji, už nie je nič vidno a mám pocit, že asi tam bude šťuka.